najväčším víťazstvom môj je to, že som sa oženil s manželkou, že som vyhral olympiádu, za čo vďačím ako jej, a že sme mali, alebo máme zdravé deti a že som sa dožil, že som už, jak sa hovorí, pradetko. Ja hovorím, ja mám také porekadlo, že box je jeden z najjemnejších športov, pretože ten jediný sa robí v rukavičkách. Viete? Si to môžete se mnou skúsiť. Pôjdeš? Nejdeš tam, to poď. Ja som nikdy neovplyval silou. Sila není podstatná u boxu, áno. Podstatné, viete, oni sa síce ľudia tomu smejú, je rýchle myslenie človeka, rýchly pohyb, áno, a nedať sa trafiť. Čiže tým nohám treba dať ako vedieť, pretože človek má nohy na to, buď aby zutekal, alebo aby sa aj priblížil. Ja som totiž ako chalan hrával futbal za Benjaminkom TTS Trenčín. A vtedy sa konal zápas, tiež, keď ako Trenčín boxoval. A vtedy sme pozorovali, ako box vypadá. No takže človek si to tak nejak zalúbil, ale to podstatné bolo, že v telocvični sa odohrávalo celkom iné, ako je samotný ten finálový zápas. Keď som mal mať prvý zápas, tak som ako zutekal, pretože bolo to v Trenčíne a pred samotným zápasom bolo uváženie. Ten, čo išiel ako so mnou, bol nejaký pán Šuga, bol to otec 2 detí a keď ten išiel ako na váhu, som ho videl zarostlené prsa, áno, a ja som mal len také plevy na prsiach, áno, nič, áno. Tak som sa ako tak aj trošička začal obávať. A pri tých schodkoch ja som si to rozmyslel a miesto na to pódium, do toho ringu, ja som tady bokom vypálil a ušiel som, áno. Ale zostal som u boxu. Máš. Po vojne nastala situácia, že box pokračoval v tom istom znení a hneď po oslobodení robilo Slovensko pod zaštitou, teda Lavičky Slovensko. Áno, sme išli do Poľska a v Katoviciach som boxoval zápas s Poliakom, ktorý bol ode mňa, ja neviem, mal 2 hlavy vyšší, áno, a to som ako porazil. A potom pri večeri nejaký rozhodca Záplatka, ktorí rozhodovali profesionálne zápasy, prehlásili, akože keď sa nejak nespreneverím ako zásadám športovca, že môže byť se mňa ako aj nejaký lepší športovec. Prišiel rok 1948 a konala sa, alebo sa pripravovala olympiáda v Londýne. No ja som limit na olympijské hry splnil, pretože čo som mal ako turnaje, tie som všetky povyhrával. Takže vtedy som už pôsobil v Baťovanoch, teda v terajšom Partizánskom, kde už som trošička trénoval aj pod taktovkou Julka Tormu, ktorý získal na olympijských hrách v Londýne ako zlatú. No bola to, dá sa povedať, taká éra, že miesto na olympiádu do Londýna išiel taký funkcionár, ktorý sa potom nevrátil odtiaľ. Čiže ja som o ten debut prvý olympijských hier ako prišiel týmto spôsobom. No nezaneveril som ako na box a pokračoval som v
tréningových metódach ďalej až do ďalšej olympiády, ktorá trvala síce ten čas 4 roky, ale tie 4 roky pre športovca strašne rýchlo ujdu. Pred odchodom na olympijské hry, keď už malo prídu do rozuzlenie, áno, v tréningovom systéme som si natrhol obočie. Ale došlo to k takému záveru, že to oko sa zahojilo, ale funkcionári boli iného názoru, áno, ktorí tvrdili, že na olympiádu ako ja nepatrím. A vtedy ďaká Julovi Tormovi, ktorý bol, dá sa povedať, najlepší a vyhral aj londýnsku olympiádu, prehlásil, že keď nepôjde Zachara na olympiádu, nepôjde ani on. Takže prakticky ja som sa na tú olympiádu vďaka Tormovi ako dostal. Na tých nepravníkov som ako presvedčil, že tú olympiádu som ako vyhral. Táto medaila patrí prakticky aj medzi zlatú, ktorú som vyhral, pretože to bola prvá a boli to na nováčkovských majstrovstvách v Dubnici ešte v roku 1944. Tento pohárek som dostal ako najtechnickejší boxer pri medzištátnom stretnutí v Káhire, keď bolo ako Egypt a Československo. To je pohár ocenenie, ktoré sa robí každý rok ako športovec roka a to som dostal ako v roku 2010. To som dostal od Medzinárodného olympijského výboru priamo od pána Samaranča, keď bolo zasadnutie Medzinárodného olympijského výboru. No a najvzácnejšia, ktorá je, po ktorej myslím, že túži asi každý športovec, ktorý sa zúčastní olympijských hier, áno, je zlatá olympijská medaila. Jasné bodové vítězství. Zachara končí zápas v dobré tělesné kondici, jeho statečné srdce zvítězilo. Jan Zachara, strojní zámečník a vzorný voják Československé armády, dosáhl nejvyšších poct olympijského vítězství. Je pravda, aj to je treba povedať, že každý hovorí, že nie, že na olympiádu sa aspoň dostať, viete. Ale keď ste už na olympiáde, už aj škúlite po niečom, áno. Takže človek si tak akože aj myslel, ja keď som prvý zápas boxoval so Švedom Vanstromom, tak už som si myslel, no, že aspoň jeden zápas som vyhrám, už nebude musieť nikto ako reptať. Ale v duchu som si hovoril, keby ešte jeden. No a prišiel s Juhokorejčanom, ktorého som tiež porazil. Na to slovíčko zase ešte jeden bolo, dostal som sa ako na zápas s Maďarom Erdejom. Snad ma podceňoval, na mne to vyšlo a ja som ako porazil. No a ďalší zápas som potom boxoval s Juhoafričanom Lajšinkom, áno, bol to veľmi dobrý chlapec. Keď aj tohoto som porazil, to som nesníval, že to dojde až do finále. No a do finále som sa dostal potom s Itálom Caprarim. No začali sme ako zápas boxovať, ono sa tak aj stalo, že som 3-4 krát udrel, no horšie bolo, keď on udrel. To som si vždycky myslel, ja som hovoril, že barák nám naspadnul. No ale prebili sme to a záver bol taký, že som vyhral ako tú zlatú ja. Čo hneď bolo potom ako dotazom novinárov, viete, že aký pocit som mal na stupienku, na čo som myslel, na nič. Viete, niekto povie, že na rodinu, vtedy to bolo také, jak sa hovorí, sa spomínalo, že hneď doma navlaz na to všetko. Ja si myslím, žiaden v tom momente nemá, nechcem to posudzovať podľa seba, viete, čas na to, aby myslel, že čo sa robí doma, alebo ako doma, viete.
to je ešte človek, jak sa hovorí, v tom vare, lebo to nebolo dlho po skončení zápasu a už keď sa tam dávali stupienky a už ste na tieto stupienky ako išli. Nie. No ja som ako na šport nezavneveril, áno. Dá sa povedať, že som prešiel na trénerskú robotu, pretože práca s mládežou ma bavila, baví, áno. A na pracovisku, keď som bol, áno, pretože ja som v Dubnici nastúpil na hutný závod, ktorý sa budoval a ja som na tom hutnom závode odpracoval 29 rokov aj 4 mesiace a dosiahol som to ako na dielovedúci výroby odlievania ocele. Áno, takže taký bol môj ako život. Ja som tomu športu, ak sa zostal verný, i keď ma chytila trošička taká nemilá vec. V 70. roku mi ochorila veľmi ťažko manželka, ale nám by sa to povedať, že aj s dcerkou 41 rokov sme sa o ňu starali, áno. Takže sme to tých 41 rokov dotáhali spolu, že mohli sme chodiť ešte aj po meste, aj to všetko, tak áno. Jedným slovom, nehambím sa, ale hovorím na druhej strane, že som nevrátil to, čo nám nedal. Myslím, že vďaka manželke som dosiahol to, čo som dosiahol, pretože ona mi moje veľké také výpady z chalupy, áno, tolerovala, nikdy neževrala na nič, áno. Ja som jej zostal ako hodne dlžný, lebo som hovoril, že to nikdy nesplatím a už nie, pretože mi pred rokom aj 2 mesiace ako zomrela, ale no. Viete čo, ja myslím, že ten svoj životný cieľ mám nejak tak za sebou a to, čo mi odešlo, to mi už nikto nevráti, to bola manželka jako.